Priatelia, okrem toho, že kušu komáre, viete, čo je komické na voličoch Progresívneho Slovenska a podľa ktorých rozumom obmedzených politikov iných strán, že medzičasom, ako vyprávajú, ako sa veľmi hanbia za Fica, ktorý hovorí, že podľa ktorých slovenských influencerov platila Veľká Británia, si to v tej hlavičke nedokážu uvedomiť, že tú hanbu im nerobí práve on. Ale práve oni, ktorí si pre pár drobných nechajú vyoperovať aj obličku medzičasom, ako sa Angličan z fotelky na nich smeje, čo sú schopní urobiť podľa ktorých Slováci, ktorým hodí pár drobných na zem ako takým otrokom. Najviac z nich je ale komická práve Ostrihoňová, ktorá lákala mladých ľudí, aby neodchádzali zo Slovenska, ale ona bola prvá, ktorá zo Slovenska zdrhla pracovať do Bruselu, aj keď chce práca v Bruseli pre nich len súťažne, kto vypotí väčšiu sprostosť. Nehovoriac o tých ozajstných obmedzencoch, ktorí vyprávajú, ako je fajn, že sú otvorené hranice, ale zrazu, keď sú otvorené, tak im vadí, že mladí ľudia odchádzajú tak, ako odchádzajú mladí ľudia v ostatných krajinách. Ale čakať logiku u obmedzenca je ako pozerať na pokazané hodinky a očakávať od nich, že za jeden deň ukážu správny čas, nie dvakrát, ale 3 krát. To by bolo všetko. Majte sa krásne. Čaute.